Aká je vaša obľúbená rozprávková postava, keby ste si mali vybrať? Moana, Stitch, Šmolko. A verím, že sa vidíme na ďalšej zastávke. Zakývate do kamery? Pondelok doma nebudem, útorok na jarmok pôjdem a v stredu z jarmoku vo štvrtok s chlapcami do šenku a v stredu z jarmoku vo štvrtok s chlapcami do šenku a v piatok Anička moja, ty budeš ženička moja, v sobotu ručku dáš, v nedeľu pôjdeme na sobáš, v sobotu ručku dáš, v nedeľu pôjdeme na sobáš. Či ja si Anička, či ja otcova, či materina, či ja som, tvoja som, otcova i materina som, či ja som, tvoja som, otcova i materina som. Ej, tak som si pomyslel na Detvianskom moste, ej, tak som si pomyslel na Detvianskom moste. Hodím sa do vody, nebudem barešte. Hodím sa do vody, nebudem barešte. Ej, tak som si pomyslel pod poľanou z lesas, ej, tak som si pomyslel pod poľanou z lesas, keď mi zakladal